Kde bolo, tam bolo, bola krajina, kde sa ťažko žilo, kradlo sa, prepadávalo a vraždilo. Kedysi však horel v tej zemi dúhový oheň šťastia, ktorý prinášal radosť a pokoj. Oheň však vyhasol a život sa zhoršoval. Kráľ sa rozhodol tajne navštíviť starú ženu, vedmu, ktorá žila pod horami. Prosil ju o radu, ako pomôcť krajine. Vedma sa ho spýtala: dovolíš mi trochu klamať kráľu? Kráľ súhlasil a vedma predniesla ľudu reč. Oheň šťastia zhasol, ale jedna iskra zostala. Jeden z vás ju nosí v sebe, ale ak si bude zúfať, iskra zhasne. Ľudia začali premýšľať, kto nosí tú iskru. Žiarlivý muž odložil vraždu, mysliac na iskru. Zúfalec sa vyhol samovražde, mysliac na iskru. Každý, kto chcel urobiť niečo zlé, sa zastavil, aby náhodou nezahasil iskru. Život v kráľovstve sa zlepšil, ľudia sa chovali slušne. Kráľ opäť navštívil vedmu a poďakoval jej. Vedma mu povedala: musela som trochu klamať. Jeden taký človek tu nie je, tú iskru má v sebe každý. Ale to by mi nikto neuveril. Sleduj môj profil pre dennú dávku motivácie.